Plazil som sa po zemi ako prašivý pes. Absťák nabral také obludné rozmery, že mi jednoducho odišlo telo. Nebol som schopný dostať sa z divadelnej šatne na hajzel proti. Všade bola neskutočná tma a hrobové ticho. Vôbec som nemal pojem o čase. Pamätal som si akurát to, že som moderoval v divadle Valentínsky ples. Ale ako, kedy a s kým, takto som si vôbec nevedel vybaviť. Triasol som sa ako bezdomovec v januári pod mostom. Z každého póru na mojom tele sa šíril ťažký alkoholový zápach. Naškrobená rozgajdaná košeľa nestihala nasávať pod z delíria, slipy som mal zarezané v zadku, ponožky neveštili nič dobré a nohavice som si v tej pivničnej šatni nevedel nahmatať. V ústach som mal hnilobný pach, neskutočnú saharu a pri každom pokuse prehltnúť ťažko vytvorenú slinu som mal pocit, ako keby som pred chvíľou rozhrízol kaktus. Bol som na vrchole absolútnej prepitosti a môj organizmus balancoval nad priepasťou života a smrti. Poznal som tento stav veľmi dobre. Párkrát som ho zažil. A vedel som, že z toho sa sám nevylížem. Bol to stav, ktorého sa bojí každý alkáč alebo narkoman. Stav, kedy by ste radšej neboli. Stav, kedy máte chuť to celé ukončiť raz a navždy a je vám pritom jedno, akým najrýchlejším drastickým spôsobom. Kamenná pivničná chodba bola ľadová a takto moje polonahé telo po chvíli vzdalo. Bol som nakoniec rád, že sa mi podarilo štvornožky vrátiť späť do maskérne a prikryť sa divadelným závesom, ktorý tam zjavne musel cezo mňa niekto prehodiť, keď odchádzal ako posledný a zamykal divadlo. Tušil som, kto to mohol byť. Delírium naberalo na intenzite. Záplavy horúčavy a potu striedali v krátkych intervaloch smrteľné zimničné triažky. V hlave sa mi premietali útržky zo života, bezmocnosť a neznesiteľnú bolesť tela striedali šialené výkriky do prázdna, slzy hysterického plaču mi stekali na popraskané pery a ja som sa chtiac nechtiac stal skutočným Hamletom s jednou jedinou otázkou. Byť či nebyť? Mal som v živote za sebou už nejaký ten samovražedný pokus. Možno som sa bál, že to opäť zbabrem a prebudím sa zázračne na áre. Možno som na to vôbec nemal síl. Možno som si v tej chvíli pripadal trápne opäť pokúšať osud. Možno... Dnes už neviem. Pamätám si len, že nejaký hlas mi v tej alkoholom pometenej hlave vrieskal. Kurva, bojuj, Johnny. Nejak sa z tejto sračky musíš raz dostať. A vtedy mi preletelo mysľou. Mobil. Mal som predsa so sebou mobil. Šmátral som v tej tme okolo seba ako zmysel zbavený. Kurva, kde je? Srdce mi búšilo ako zvon, ktorý sa chystá explodovať. Telo sa zmietalo v krčoch a ja som sa v záchvate začal meniť vzúrivo besného psa na reťazi, ktorého dráždia cez plot krvavým mesom. Skôr ako som vychrlil zo seba všetky možné nadávky, pospomínal všetkých svätých a poslal skurvený život do psej matere, párkrát som si udrel hlavou akýsi stôl a vysilený som sa opäť zvalil na nejaký zatuchnutý matrac. Tak toto je v riti. Zdochnem tu jak potkan v diere. Upratovačku pri pohľade na polonahé stuhnuté telo na dláške šľak trafí a namiesto skúšky nového predstavenia ma budú kolegovia vynášať z pivnice v čiernom igelitovom fusaku. To bude po meste, halo. Sarkasticky som sa v duchu smial cez slzy. Správy sa v tomto malom meste šíria rýchlosťou blesky. Ľudia budú mať aspoň týždeň o čom kecať a zabudnú na chvíľu na svoje vlastné starosti a problémy. Predstavoval som si už v duchu svoj vlastný pohrab, kde mi vykopú jamu a zasypú ma metrákom milovitej hliny. Kto príde, kto asi nepríde, kto vyroní slzu,
Kto si bude cez zuby šomrať, tak ti treba ty baran. Kto sa podujme na rozlúčkovú reč, ktorú skladbu mi pustia z reprákov pri vynášaní truhly z márnice a tak ďalej a tak ďalej. Bolo to všetko ako živý sen. Ďalší krc delíria tremens ma však v zlomku sekundy vrátil späť do reality. Kriste pane, keby som aspoň vedel, aký je deň a koľko je hodín. Kurva, kde tu je svetlo? Po chvíli plazenia sa som narazil na zárubňu dverí. S vypätím všetkých síl som sa po nej vyštveral ako chameleón po mŕtvici a roztrasenou rukou nahmatal spínač. Yes! Zareval som, ako keby som práve dosiahol vrchol Monte Everestu. V zápäti mi do hlavy stúpol abnormálny tlak, zalial ma smrteľný pot, svet sa so mnou zatočil kozmickou rýchlosťou, pred očami sa mi zahmlelo a moje bezvládne telo šváclo jak hnilá hruška dolu ksichtom na zem. Ústami razom zaliala krv. Silou vôle som sa snažil zaostriť zrak po miestnosti. Áno, už som vedel presne, v ktorej šatni sa nachádzam. Boli v nej 3 divadelné stolíky so zrkadlami, pod nimi kruhové točiace sa stoličky, aké používajú klavíristi. V rohu stál obrovský vešiak, v ďalšom rohu pohodené staré kreslo a v strede na zemi sa vaľali dotrhané madrace zo starej sedacej súpravy. Jednoducho brloch, ktorý tu pre mňa vytvoril nejaký dobrák, čo ma tu uložil a prikryl čiernym divadelným sufitom ako v trúhle. Moje lakovky boli pohodené pri dverách a ich špičky boli úplne zodraté. Vydedukoval som z toho, že ma zjavne museli ožratého ťahať po chodbe za sebou nejakí kolegovia, a to až namiesto môjho momentálneho ležoviska. Sako a nohavice boli nahádzané na stoličke na kope. Skrčovite natiahnutou rukou sa mi ich podarilo stiahnuť na zem. Čierne tesilové gate boli na kolenách a zadku zaprášené od špiny, sako bolo lepkavé od akejsi tekutiny a páchlo stovkami cigariet a domácou slivovicou. V jednom z vreciek sa mi v zúžvanej krabičke podarilo nájsť 2 vytrúsené a polámané cigarety. V druhom bolo 10 korún na občiansky a vo vnútornom vrecku stará Motorola, jeden z prvých mobilov, ktorým by ste pri zásahu do hlavy bez problémov zabili aj človeka. Nie nadarmo sa mu vtedy hovorilo kvádra. Pánoško, zaplať. Vzdychol som si s troškou úľavy. Na nešťastie batéria bola takmer vybitá a ruky sa mi tak neskutočne triasli, že som nebol schopný trafiť sa jedným prstom na tlačidlo menu a dostať sa do zoznamu. Pre starého alkáča to však nebolo nič nové pod slnkom. Nie raz som sa po návrate z flámu nevedel kľúčom trafiť aj pol hodinu do kľúčovej dierky. Chcelo to istú dávku trpezlivosti, poriadne zhlboka predýchavať, pridržiavať si rukou druhú ruku a tak aspoň čiastočne eliminovať tremolo v končatinách. Podarilo sa. Zvoní. Zdvihni to, prosil som Pána Boha v duchu. Prosím? Ozvala sa ospalým šeptom. Aďa! Vyhrkol som zo seba víťazne. Johnny? Zbláznil si sa? Vieš, koľko je hodín? Podráždene pokračovala šeptom. Aďa bola moja veľká láska ešte z čias puberty. Zbalil som ju na študentskej brigáde na Morave. Pochádzala zo Záhoria, bola rockerka telom i dušou a tak povediac s väčšími či menšími prestávkami, ako si plávala neustále mojím životom. Istý čas sme spolu žili aj na vysokoškolských intrákoch, ale potom sa naše cesty na dlhých 10 rokov rozišli. Pred 3 mesiacmi sa mi podarilo na ňu vypátrať kontakt a odtedy za mnou chodí takmer každý víkend 200 km služobným autom čisto kvôli sexu. Občas sa stretneme na polceste v niektorom meste. Ona zaplatí hotel, kúpi niečo dobré pod zub a snaží sa ma ustriehnúť, aby som sa moc neopil a bol v posteli použiteľný. Žije už dlhé roky s nejakým týpkom. Stavajú si spolu hniezdočko lásky, chodia pravidelne po dovolenkách, peniazmi nesmrdia, len ako si v tej posteli to vrzga inak, ako by malo. Pýtam sa ťa ešte raz, vieš, koľko je pre Boha hodín? Haló? Tak mi aspoň láskavo odpovedaj do frasa, ja sa z teba zblázním. No čo je, čo sa deje? Aďa, lapal som po dychu. Počkaj do čerta, musím ísť von, starý sa budí. Vystrašene zašepkala do telefónu a vybehla z postele na balkón. Johnny, si tam ešte? Hej, no už som vonku, tak
Tak čo sa deje? Ale rýchlo, kým sa Mišo nezobudí. Aďa, sorry, ale ja som v piči. Ukľudni sa. Nie, vážne. Počúvaj, ja som totálne v piči. Toto nerozchodím. Viem to. Poznám sa. Kde si? Zamknutý v divadle. Snažil som sa smiechom ako tak zastrieť neutíchajúci absťák. Koľko si toho vypil? Ja neviem, Aďa. Ja neviem absolútne nič. Jediné, čo si pamätám, je, že som moderoval ten posratý valentínsky ples a potom, ja neviem ani hovno. Tak sa choď vydrýchmať a zajtra ráno, keď pôjdem do roboty, ti zavolám, okej? Aďa, ja to do rána nezvládnem. Ale zvládneš. Kurva, ty nechápeš, je mi hrozne zlé, telo mi odchádza. Organizmus to nevydrží. Zblázním sa, alebo si to tu niekde hodím. Johnny, preboha ťa, prosím, schop sa. Láďa, ja to vážne do rána nezvládnem. Na chvíľu ostalo hrobové ticho. Taká tá uvedomovacia divadelná pauza, ktorá sa používa pri vystupňovaní napätia. Čo chceš robiť, Johnny? Ja neviem. Nemôžeš prísť, prosím ťa, sem. Ty si sa naozaj zbláznil? 1 hodina v noci. Vonku fujavica a ja teraz vyletím od starého z postele a poviem mu, že sa idem previesť 200 km niekde na stredné Slovensko, lebo akému si Jankovi je zle z chlastu? Tak toto je naozaj dobrý for. Tak ja si kvôli tebe kúpim nové plesové šaty. Zajdem ku kaderníčke. Celý týždeň balamutím môjmu starému hlavu, že musím ísť na víkend do Čiek ku kámoške, lebo sa jej narodila dcéra. Ty ma deň pred plesom pošleš s prepáčením do ryti. Celý víkend sa tam váľaš s nejakou kurvou a keď sa zopudíš z opice, priletí Aťka a pofúka ti vieš čo, chod do riti. Sorry, Aďa. Máš pravdu. Ale so žiadnou kurvou som sa tu neváľal. Teda aspoň o tom neviem. Prepáč, že som ti volal. Ale bral som ťa ako jediného človeka na zemi, ktorý mi môže pomôcť. Viem, že som to celé posral, tak ako všetko doteraz v mojom živote. Mrzí ma to. Odpusť, prosím. Díky moc. S Bohom. Vypol som telefón a sklátil sa v krčoch so slzami v očiach na zeme. Nič iné som od nej ani čakať nemohol. Tak toto je konečná. Pokorne som si priznal duši. V tom sa ozval telefón. Na displeji svietilo jej meno. Čím dlhšie zvonil, tým viac som sa zvíjal v krčoch a reval ako malé decko. Už som ju nechcel do toho zaťahovať. Nedvíhal som. Bol som zmierený s osudom. Založil som si ruky ako pri modlení a čakal, kedy na mňa príde smrtiaci epileptický záchvat z náhleho nedostatku alkoholu v krvi. Zazvonila SMS-ka. Johnny, pre Kristove rany ťa prosím, zdvihni to, lebo ma máš na svedomí. Neboj, všetko bude OK. Dohodneme sa. Prídem. Len to pre Boha už zdvihni. Ľúbim ťa, Aďa. Nestihol som tú SMS-ku ani dočítať a už zvonil mobil opäť. Chvíľu som zaváhal, ale uvedomil som si, že už som podobnú kravinu raz v živote urobil. A nemám najmenšie právo nechať človeka, ktorý nemôže za môj alkoholizmus, strachu a bezmocnosti. Aťka? Johnny? Zlato moje, skoro som ošedivel, sorry, to fakt je ti tak zle? Hrozne. Robí si to so mnou, čo chce. Bojím sa, že to do rána nevydrží. Bože, ako ti mám pomôcť? Ani ja neviem. Myslel som, že keby si po mňa prišiel, šiel by som s tebou niekam do nemocnice. To naozaj sa mne zvládneš? Skús kľudne nejak zaspať a uvidíš, že ráno ti bude lepšie. Aďa, o chvíľu sa mi vybije baterka na mobile. Sorry, ale naozaj nemám čas ti tu teraz vysvetľovať, v akom stave skutočne som. Čo je to absťák a delírium. Ver mi, že tu teraz nehrám divadielko ani nedramatizujem.
som to zažil. Viem, o čom hovorím. Mám tam poslať záchranku? Ne, tu nechcem ísť do nemocnice. A čo tu, vylom ja vchodové dvere do divadla? Však ma v tom labyrinte ani s obsami do rána nenájdu. No vidíš, humor ťa neopúšťa, to je dobré. To je jediné, čo ma ešte ako tak drží pri živote. To je fajn, ľúbim ťa. A ja... Počuj, Johnny, sú 2 hodiny ráno, pred 6 vypadnem z domu, v robote si niečo vymyslím a okolo 8 som u teba ako na koni, okej? Vládneš to? Dúfam. Neboj, budem sa ponáhľať. Nestihol som jej povedať ani šťastnú cestu, či nech si dáva pozor. Baterka v tom okamihu odišla.